Jajoj. Najväčší problém pre šéf-kuchára je, keď počas varenia nemôže ochutnávať. Martin Korbelič teraz trpí kvôli rúšku. A vajíčka budeme vlastne tie krokety potom obalovať. Z rýžovej múke, z tejto kukuričnej múky spravíme v podstate takú strúhanku. To bude také, čo sú taká iná alternatíva. Obľúbená relácia o varení zmenila trochu svoj šat. Prispôsobila sa situácii a varí sa s ochranou tváre aj rúk. Dáš mi koniak? jedno vajíčko do toho chceš nebo koliv? V sprísnenom režime pracuje celý štáb a aj samotný moderátor. Áno, moderujem s rúškom a veľmi sa teším, že už mám červený nos z toho celého. Vieš čo, je to úplne čosi iné, ale myslím si, že sa to stáva takou nejakou súčasťou. Ťažšie to možno pri nejakom ochutnávaní a tak, ale je to nevyhnutné, takže vôbec to neriešim. Špeciálna situácia si vyžiadala aj špeciálne zmeny. Namiesto súťažiacich hviezdia v kuchyni profesionáli. Varia recepty, ktoré sú viac, by som povedal, ako sa u nás na Zemplíne hovorí, home friendly. To znamená, že sú to recepty, ktoré... Sekundu. Sú to recepty, ktoré nájdeš možno doma suroviny, že to nie je nejaká reštaurácia. Zrejme najviac trpí momentálne v kuchyni Maťo Korbelič. Ja musím mať voľné ústa, ale vždy mám také nutkanie si dať do úst aj cez tú rúšku. Ale nie je to nič príjemné, lebo naozaj ťažšie sa dýcha, ešte keď tu vlastne beháme, mákame a... Nemôžeš chutnať. Nemôžem chutnať, no, to je ten najväčší problém asi. Naši špecialisti sa tak dostali do úlohy, kedy sú pre divákov učiteľmi varenia zo zásob, ktoré majú doma. Lidem človek posune nejaké svoje skúsenosti nebo nejakú inspiraci a človeka to i poteší, že niekto potom ten recept zopakuje a třeba pošle fotku, že sa podařil. Erika Barkolová, Televízia JOJ.